moderátorku Liptovských novín oblieka Modex. Súkromný investor chce od mesta odškodnenie skoro 460 tisíc eur. Posledné hovory vedenia mesta s občanmi v tomto volebnom období. Mesto navštívili vzácni hostia z Francúzska. Liptáci na domácom ľade hostiami. Redaktori televízie Liptov s kamerou navštívili podujatia a zaznamenali udalosti, ktoré rezonovali v našom meste v uplynulých 7 dňoch. Reportážami z nich sme naplnili 42. vydanie Liptovských novín, ktoré sa práve začína. Súkromný investor, ktorý chce postaviť v blízkosti mestskej časti Liptovská Ondrašová heliport, doručil v pondelok mestu Liptovský Mikuláš dohodu o mimosúdnom vysporiadaní nákladov vo výške skoro 460 tisíc eur, ktoré mu v súvislosti s prípravou výstavby vznikli. Mesto totiž pred takmer 4 rokmi s heliportom súhlasilo, avšak po prehodnotení faktov aj sťažnosti a neskoršej petície dotknutých občanov už skoro rovnakú dobu, teda od júla 2011, stavbu zamieta. Už od roku 2011 chce súkromný investor medzi Liptovskou Ondrašovou a akvaparkom vybudovať civilné letisko Heliport. Občania mestskej časti a na základe toho aj mesto sú proti. Podnikateľ chce nahradiť náklady, ktoré mal v súvislosti s prípravou projektu. Ak mesto nechce tento projekt, nech mi vráti moje finančné prostriedky, ktoré som na základe záväzného stanoviska mesta do tohoto projektu vrátil. Avšak spomínané súhlasné stanovisko z februára 2011 mesto neskôr zrušilo. Dnes nemá žiadne súhlasné stanovisko mesta, pretože my sme v júli 2011 vydali stanovisko, v ktorom namietame umiestnenie heliportu v tejto lokalite na základe nových skutočností, ktoré vyšli najavo a zákon nám to umožňoval, tak sme zrušili svoje rozhodnutie z februára. A na tom našom rozhodnutí z júla 2011 trváme o tom, že heliport v tomto mieste nie je vhodný. Súkromný investor tvrdí, že konať začal na základe súhlasného stanoviska a svoje náklady v dohode o mimosúdnom vyrovnaní teraz vyčíslil na 458 tisíc eur. Predovšetkým náklady na projektovú dokumentáciu, hlukové štúdie, posudky, vyjadrenia, potom je v tej sume obsiahnuté náklady na výcvik pilotov CPL a okrem toho samozrejme mechanikov a podobné veci. Mesto má na výšku náhrady iný názor. A to aj preto, že väčšina z uvádzaných aktivít nastala až potom, ako mesto doručilo podnikateľovi nesúhlas. V žiadnom prípade by to nemalo podľa môjho názoru presahovať sumu niekde na úrovni 40-45 tisíc eur. Túto informáciu mali aj poslanci mestského zastupiteľstva, keď v septembri 2013 súhlasili so zmenou územného plánu mesta a úplne z neho vyškrtli heliport. Vedeli o tom, že v prípade, že dojde k zmene územného plánu, tak je tam teoreticky možná nejaká škoda, ktorú by si mohol vyčísliť pán Fogáš na základe nákladov, ktoré mal so spracovaním nejakej predprojektovej prípravy, nejakých štúdií, ktoré budeme musieť samozrejme si spolu sadnúť a ohodnotiť. A pokiaľ ich neohodnotíme a nedohodneme sa na spoločnej cene, tak o tom rozhodne súd. Podnikateľ je rozhodnutý trvať na svojej sume, teda skoro 500 000 eur. Ak sa nedohodneme mimo súdne, budem si vyžadovať úhradu všetkých nákladov, ktoré nám vznikli. Hovorím, toto sú iba čiastočné náklady. Kompletné náklady vyčísluje na skoro 3 000 000 eur. Súčasná situácia je taká, že ostatné zamietavé stanovisko stavebného úradu v Liptovskom Mikuláši z januára tohto roku investor napadol na okresnom úrade v Žiline. Ten rozhodnutím z júna nariadil Mikulášskému úradu začať územné konanie na umiestnenie stavby. Mesto však minulý mesiac podalo podnet na krajskú prokuratúru v Žiline na nezákonnosť rozhodnutia nadriadeného okresného úradu. Všetká dokumentácia bola na prokuratúre krajskej, odtiaľ bola posunutá na okresný stavebný úrad Žilina, ktorý je nadriadeným našemu stavebnému úradu. A pokiaľ Žilinský stavebný úrad nerozhodne v súlade s tým, ako požaduje protest prokurátora, tak je povinný tento dokument poslať na svoj nadriadený orgán, a to je Ministerstvo dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja do Bratislavy.
Podľa usmernenia práve tohto ministerstva sa má mesto riadiť vo veci platným územným plánom a ten hovorí, že heliport v blízkosti Ondrašovej byť nemôže. Momentálne investor vykonáva lety na základe povolenia leteckého úradu z tzv. Pracovnej plochy. Ak by vybudoval oficiálny heliport, mohol by denne urobiť 116 preletov. S takýmto stavom nesúhlasili ani obce Liptovský Trnovec a Liptovské Matiašovce a petíciou vyjadrili nesúhlas aj obyvatelia mestskej časti Ondrašová. Investor nemá súhlasné, platné súhlasné stanovisko mesta Liptovský Mikuláš a suma, ktorú uvádza v návrhu na mimosúdne vyrovnanie, je vypočítaná ním samotným na základe nejakých výpočtov, takže s návrhom na mimosúdne vyrovnanie jednoznačne nesúhlasíme. Aj keby mesto súhlasilo, veľmi by mu to nepomohlo, lebo investor vyčíslených 458 tisíc chápe. Ako čiastočné odškodnenie toho všetkého, čo sa doteraz udialo a samozrejme chcem vybudovať heliport ďalej. Na základe známych faktov sa dá predpokladať, že tento spor o heliport sa skončí na súde a poradiť si s ním bude musieť nové vedenie mesta, ktoré vzíde z blížiacich sa volieb. Akcionári Liptovskej vodárenskej spoločnosti sa vo štvrtok 16. októbra stretli na Mestskom úrade v Liptovskom Mikuláši na valnom zhromaždení. Zaoberali sa zmenou stanov spoločnosti a jej obchodnými náležitosťami. Okrem toho je najpodstatnejšou informáciou pre zákazníkov LVS, že cena za vodu a stočné sa v roku 2015 nezmení, a teda zostane na rovnakej úrovni ako tento rok. V Liptovskom Mikuláši odovzdali v stredu 15. októbra do užívania 47 štartovacích nájomných bytov v širšom centre mesta a 12 nízkoštandardných bytov v nájomnom dome v Hlbokom. Za ostatných 14 rokov tak stúpol počet mestských bytov o takmer 450. V zrekonštruovanom polifunkčnom objekte bývalej vojenskej ubytovne tzv. Dominante nájdu noví nájomníci štandardné vybavenie bytov od garzónok po trojizbové bytové jednotky. V nájomných bytoch o výmere od 23 do 74 metrov štvorcových majú plnú vybavenosť s kuchynskou linkou, elektrickým sporákom, digestorom a kúpeľňou s vaňou alebo sprchovacím kútom. Výška nájomného je v rozpetí od 105 do 283 eur mesačne. Oblečenie, hračky či obuv priniesla v stredu 15. októbra skupina dobrovoľníkov z Holandska do komunitného centra v Hlbokom. Práve to sa už 8 rokov stáva ich pravidelnou zastávkou, počas ktorej obdarujú nielen obyvateľov osady. Komunitné centrum neskôr veci rozdá prostredníctvom bližšieho trhu, kde si bude môcť každý vybrať. Pravidelné jesenné hovory primátora mesta s občanmi sa uskutočnili aj v závere volebného obdobia súčasného vedenia radnice v Liptovskom Mikuláši. Primátor Alexander Slavkovský, jeho zástupcovia, riaditelia organizácií a vedúci oddelení mestského úradu diskutovali s občanmi od 14. októbra. Jesenné hovory primátora mesta sa začali v Ilanove a skončili sa v útorok 21. v Liptovskej Ondrašovej. Pre krátkosť času nie je možné vymenovať jednotlivo všetky pripomienky a problémy z každej mestskej časti, ale všetko sa dá zhrnúť do niekoľkých oblastí. Cesty, chodníky, dopravné problémy, úpravy a opravy cintorínov, protipovodňové opatrenia, čistota a upravenosť verejných priestranstiev či výstavba heliportu v Liptovskej Ondrašovej alebo nedostatočné autobusové spojenia. Predstavitelia mesta informovali obyvateľov o súčasnej lepšej finančnej situácii mesta a zrealizovaných stavbách a rekonštrukciách, ktorých bolo za uplynulý rok väčšie množstvo. Ja si myslím, že teraz v tomto prevolebnom období ešte prebehnú ďalšie stretnutia kandidátov na poslancov, na primátorov s občanmi. Pre nás, pre mesto, je to dôležité s tým, aby sme získali spätnú väzbu v tom, čo je potrebné z pohľadu občanov aj z takého dlhodobého hľadiska. Nie je o tom, čo by sme sľubovali bezprostredne pre najbližšie popoludní alebo najbližší rok. A z tohto pohľadu si myslím, že tie hovory splnili svoj účel a máme určité penzum poznatkov, ktoré bude treba postupne ako si realizovať, pretaviť do tých investičných plánov a projektov mesta. Samozrejme, je možné, že tam bude zostava, ktorá bude viac naklonená môjmu videniu sveta alebo tomu opozičnému, ale ten zápis tých hovorov tu bude k dispozícii a bude ich môcť každý využiť. Či nové vedenie mesta zachová pravidelné hovory s primátorom, bude len na ňom. Pravdepodobne však bude musieť pouvažovať, ako zvýšiť záujem občanov o veci verejné v Liptovskom Mikuláši.
Účasť na verejných diskusiách v niektorých mestských častiach totiž rapídne klesá. Od 21. októbra do dnešných dní hostí alebo hostil Liptovský Mikuláš nezávisle od seba niekoľko francúzskych návštev. Didier Lopino, veľvyslanec Francúzskej republiky na Slovensku, prijal pozvanie primátora Alexandra Slavkovského a v piatok 17. októbra pricestoval do Liptovského Mikuláša. Moja návšteva má pracovný aj kultúrny charakter. Absolvovali sme obed so zástupcami spoločností s francúzskym kapitálom, ktoré podnikajú na území mesta. Takéto návštevy navyše pomáhajú krajinu spoznať viac, ako keby sme ostali sedieť len v Bratislave. Porovnanie veľkosti mesta a všetkých jeho aktivít je nie len pre mňa osobne, ale aj pre ambasádu zaujímavé. Le pays grâce au travail d'un maire et d'une ville. Takéto stretnutia sú vždy užitočné, aby sa ľudia spoznali. Pán Lopino je v podstate novým veľvyslancom na Slovensku a je tu ešte necelý rok. Preto si myslím, že je dobré, aby vedel o tom, že má na Slovensku mesto, kde vzťahy s Francúzskom sú živé. V rámci svojho programu navštívil židovskú synagógu, múzeum Janka Kráľa, galériu Petra Michala Bohúňa a kostol svätého Petra z Alkantári v okoličnom. Veľvyslanec sa počas svojej návštevy vyjadril, že Liptovský Mikuláš vníma ako veľmi dynamické mesto nielen po stránke kultúrnej, ale aj ekonomickej. Ocenil tiež partnerskú spoluprácu s mestom Annecy. Práve z neho prišli na 14 dní dve francúzske lektorky pomôcť vyučovať mikulášskych stredoškolákov francúzštinu. Tí nám pomohli pretlmočiť otázky. Quelle est la différence entre la France et la Slovaquie? Oh, c'est difficile à dire. Le système scolaire est différent puisque les élèves français vont plus longtemps à l'école toute la journée. Takže rozdiel je dosť, pretože slovenský a francúzsky vzdelávací systém je iný, sú rozdielne a Francúzi chodia do školy ak vrátane dňa dlhšie, oni sú tam do nejakej 5. 6. večera. Cieľom ich návštevy je tiež porovnávanie úrovne a systému vzdelávacieho procesu oboch krajín. V prístupe študentov vidíme malé rozdiely. Avšak nakoľko sme nemali veľa času na to, aby sme ich spoznali alebo zistili, aký majú prístup, tak to neviem porovnať. Inak sa nám páči, že žiaci sú otvorení novým jazykom, skúsenostiam a celkovo Európe. Rozumeli sme dosť veľa veciam, ako určite tam bolo čo zlepšovať, ale dalo sa rozumieť. Sme počuli ten jazyk v takomto napočutie niečo iné, lebo myslím si, že aj máme inú výslovnosť ako oni. V rámci francúzskych návštev hostil Liptovský Mikuláš sobotu 18. októbra 10 členov asociácie, ktorí boli ocenení vysokým francúzskym štátnym vyznamenaním. Jeho držiteľom je aj primátor Slavkovský, ktorý toto ocenenie získal ešte v roku 2012 za úzke väzby s Francúzskom od študentských čias. Prežívajú jeseň života a napriek tomu sú niekedy aktívnejší ako mladí ľudia. Dôchodcovia z Liptovského Mikuláša a prímeských častí už šiestýkrát pripravili kultúrne podujatie sami sebe. Približne 100 účinkujúcich z 9 klubov seniorov a klubov jednoty dôchodcov Slovenska svoj program nacvičovalo od letných mesiacov. Predstavili sa v tancoch a spevoch rôznych žánrov a scénkach. Tie zahŕňali napríklad spomienku na 70. výročie Slovenského národného povstania či ľudové zvyky v podobe pochovávania basy. Ich vystúpenie si v Dome kultúry v Liptovskom Mikuláši vo štvrtok 16. a piatok 17. októbra pozreli nielen ich priatelia z klubov, ale aj široká verejnosť. V rámci mesiaca úcty k starším zorganizovala radnica v mestskej časti Bodice, Liptovská Ondrašová a Palúcka v sobotu 18. a nedeľu 20. októbra slávnostné posedenia, na ktorých zástupcovia mesta zagratulovali jubilantom, ktorí v tomto roku oslávili okrúhle narodeniny. Podujatie v Bodiciach bolo osviežené vystúpením miestnej jednoty klubu dôchodcov a v Ondrašovej vystúpením detí z materskej školy. Viceprimátor Jozef Repaský zaželal jubilantom pevné zdravie a poďakoval za prácu, ktorú počas života pre mesto urobili.
V nedeľu 19. októbra Stop Shop Liptovský Mikuláš v spolupráci s mestom Liptovský Mikuláš a tanečným štúdiom Maestro zorganizoval Dance Cup, medzinárodnú tanečnú súťaž v štandardných a latinskoamerických tancoch profesionálov o pohár primátora. Na súťaži sa zúčastnili páry zo Slovenska a Maďarska. Najúspešnejším párom z Liptovského Mikuláša boli Samuel Jablonský a Stella Janigová z tanečnej školy Maestro, ktorí získali druhé miesto v juniorskej kategórii štandardných tancov. Na najväčšom Liptovsko-Mikulášskom sídlisku sa pre obyvateľov Opavskej ulice začalo v polovici októbra 2013 s výstavbou parkovacích miest. Pribudlo ich 44. Výrobca koží nemecká firma Slowtan, ktorá v Liptovskom Mikuláši pôsobí 20 rokov, takto pred rokom oznámila, že v meste ostáva a plánuje rozširovať výrobu. Pred rokom sa spomínalo na velikánov Liptova. Martinovi Rázusovi a Milanovi Rufusovi bola venovaná séria štvordňových spomienkových podujatí pod názvom Stretnutia z Mara. V ostatnom prvoligovom zápase sa na ľade v NL aréne stretli dva domáce týmy. Reprezentačná 18-ka hostila Liptovský Mikuláš. V stredu 22. októbra bol v 13. kole prvej hokejovej ligy jasným favoritom Liptovský Mikuláš. Hostujúci tým, ktorý ťahal sériu 7 víťazstiev, prekvapila domáca slovenská reprezentácia už v 5. minúte gólom mikulášskeho odchovanca Žiaka. Išli sme 2-1 a vlastne spoluhráč ma našiel a ja som si ho troška toho brankára položil a trafil som mu to medzi nohy. Sme radi, že sa tí naši tam presadia, ale nie sme radi, že sa presadili v tomto zápase. Ne? Mladíci mohli zvyšovať v 10. minúte, holý v bránke svoj tým podržal. Mikuláš mal dobrú príležitosť na vyrovnanie v 14. minúte, avšak Jančiho Tečovaná strela mierila mimo brány. Hostujúca obrana v 28. minúte zaspala a domáci zvyšovali na 2-0 po strele Horvata. Ten istý hráč mal čistú šancu aj o 3 minúty. Mikulášu sa podarilo znížiť na 2-1 po Macíkovom doklepnutí. Posledná tretina priniesla väčší tlak zo strany hostí, no cez domáci celok mladíkov sa mali problém pretlačiť. Naordinovali sme taký skôr defenzívny spôsob hry a popri tom nám vychádzali breakové situácie a z tých dvoch sme sa tam podarilo dať gól. Bolo badať, že chalani majú väčšiu chuť, snažia sa plniť pokyny, aj herný systém, no a dneska nám to vyšlo, tak sme nesmierne šťastní. Bojovali sme všetci, hrali sme srdcom a myslím si, že len takto my môžeme tieto zápasy v prvej lige vyhrávať, keď budeme hrať všetci za jedného a tréner odhadol veľmi dobrú taktiku. Preústili sme ten stred a Mikuláš mal s tým veľký problém. Chlapci na nás vybehli dosť. Oni to dobre bránili, tam boli piati pred bránou, tam ťažko sa dal dať gól. Mladíci boli obetaví, podržali ich brankár. Nám v podstate okrem toho jedného gólu nevyšlo skoro nič, ale keď mali možnosť, tak išli normálne do tela po nás a mali sme s tým trošku problém, ale myslím si, že od druhej tretiny sme na to našli recept a my sa začali trošku rýchlejšie hádzať. To však nestačilo a tak slovenská reprezentácia prerušila víťaznú sériu Ačka, nad ktorým vyhrala na domácom ľade 2-1. Mikulášania sa v tabuľke posunuli na 6. priečku. Získať ďalšie body môžu už v piatok 24. a v stredu 29. októbra. Doma hostia Bardejov a Prešov. Dnes svoj nový domov hľadá Toby. Kto chce mať doma verného strážcu, Toby je tou správnou voľbou. Vhodný je na dvor, no keďže je krátkosrstý, potrebuje zateplenú búdu. Je to veselé, hravé, kontaktné, 6-mesačné šteniatko, vhodné k odrasteným deťom. Vakcináciu aj čipovanie má už za sebou a v dospelosti bude kastrovaný. Jeho 4 súrodenci už domov majú a on na ten svoj netrpezlivo čaká. Po Liptovských novinách uvedieme tretie pokračovanie relácie Občan pre demokraciu s podtitulom Súdy pod dohľadom. Uvidíte v ňom aj reportáž našej televízie o prieťahoch v súdnych konaniach. Kto chce bývať pohodlne a bez obáv, nemal by si nechať ujsť reláciu Bývajme bezpečne. Od nedele 26. októbra potešíme všetkých automobilových priaznivcov reláciou Automoto News. Pre milovníkov cestovania uvedieme pokračovanie dokumentu o Taliansku, v ktorom navštívime 3 zaujímavé mestá. Dovidenia.